Čo? Kde? No. No a rysky utekajú, tak bude dráv. Zubáč. Mne sa to zdalo, že je to vyšpanované. Ako sa to voní. Zubáča krásne. Ty brďo. No tak pre zubáča choď, sa to oplatí. Ale ešte z tajto zubáča neniesem rád. Dobre, ide pekne. Kde je podberáš? Štúka. Štúka krásne. Štúka. Idem pre podberáš. Kate dole. Ostala na blate. Dojde. Áno, gáte dole. Ona mu ide. Zober si udicu. Maroš, dole tie pláky. Chytro, Maroš, ty budeš skôr vyzlečený. Podber. Ale na plate ostala. Utekať. Na akú malú rybku sa ulakomila. Som dobre to dával, vidíš? Ale to nevyzerá na štuku, to je sumec. Je to šťuka, šťuka. Hej? Hej, pozri, plutu bude ma. Vidíš, v tíkej vode sa. Šťuka, hej. No tá má 80. Sekerov najprv. Nezaistím sa dobre. Piči. No tak keď si mi ho z ruky habal. Tak, koni, šnúra. Tam sa zamotala kurva. Dobre. Dovoj. Krásna. 85 do 90 má. 75. Tak. Taký sme takéto u nás najprv. 12 sme ich s ramenami. Taký. Tam kolo tej trávy sú. Však som tam vyniesol. To som ja. No tak ale je väčší ako tá, čo má na stíle. Ja, tá je ostorknutá. Pozor, pozor. Ty brďo. Tak má viac ako 75, chlapci. Ide pre ten metr. A? Krásne. Idu. 80.